V najbližšej epizóde si povieme o tom, ako zosilnieť na bicykel, posilniť jednotlivé svaly, aby sa vám jazdilo lepšie a bezpečnejšie. Prvý cvik je o zosilnení zádnych stehenných svalov, zadku a vnútorných stehien. Láhnem na chrbát, zoberiem si akýkoľvek vankúš, valec alebo nejakú podložku medzi kolena, podsadím pánvu, čím sa mi aktivuje brušné svalstvo a tlakom do podložky zdvíham zadok vysoko. Pravidelne dýcham, nádych nosom, výdych ústami. Pre intenzívnejší a náročnejší variant vystrem jednu nohu a zdvíham zadok na jednej nohe. Dbám na to, aby bola pánva stále v jednej rovine, brušné svaly aktívne a sprevádzam pohyb nádychom a výdychom. Tento cvik je malou výzvou, preto ho dokážeme škálovať a začneme v jednoduchšej verzii a budeme progresovať do tej náročnejšej. Cvik sa nazýva set o stenu. Tak ako jednoducho znie, tak jednoducho sa robí. Sadnem si o stenu a pokrčím si kolena. Ak mám kolena v tomto úhle, je to pomerne jednoduché a čím pôjdem nižšie, tým ten cvik bude náročnejší. Počas celej doby pohybu dbám na to, že mám chrbát, hlavu v kontakte so stenou, pánvu podsadenú a brucho aktívne. Nádych a výdych mi pomôže urýchliť toto trápenie. Výdrž môžeme začať robiť v 10 sekundách a postupne predĺžovať. Ak skončíte na 90 sekundách, je to dosť dobré. Bicyklovanie nie je len o silných stehnách, ale taktiež o silných rukách a aktívnom trupe. V tomto treťom cviku si ukážeme, ako posíliť trupové svalstvo a zaťažiť ruky tak, aby ste to využili napríklad na svoj bicykel v horách. Cvik sa vykonáva pomerne jednoducho. Som na štyroch, na pevnej podložke, prsty na rukách sú otvorené, lakte vystreté. Podsadím pánvu, čo mi zrovná chrbát. Kolena a bedra sú 90 stupňov, špičky zapreté. Prvý level je o tom, že túto pozíciu iba držím. Odtláčam zem pred sebou, mám aktívne brucho. Level číslo 2 je, že zdvihnem kolena 2 cm nad zem a držím pevne aktívne brucho. Level číslo 3 je, že sa budem v tejto pozícii so zdvihnutými kolenami snažiť dotknúť jednou rukou opačného ramena a potom vystriedam a druhou rukou sa dotknem druhého ramena. Toto opakujem 10 až 20 krát, pokiaľ už nevládzem. Verím, že sa po posilení svojho tela cítite dobre, robíte niečo pre svoje zdravie, vyhnete sa zraneniu a budete lepší na bicykli.